Prosím vás, Milan, keby ste boli takí láskaví, podpísali by ste sami. Rád. No, ďakujem. Ja to samozrejme nechcem pre seba, veď viete. Ja viem, vy to chcete pre deti. Ja nemám deti. Nie? Počkajte. Nie, nie, nemám. No, pre koho to chcete ja potom? Ja to tu pre kolegu, on zbiera podpisy. Veď. Aha, to je váš koníček. Čo by, ja sa tým živím. Ja vymieňam podpisy hercov s deťmi. A za čo? No, za peniaze. Aha. Váš podpis teraz momentálne letí po 10 korun. Čo budete robiť s tými 10 korunami, pre Boha? No, kúpim si za ne 200 podpisov od Lasicu. A na čo vám... Na čo vám bude 200 podpisov od Lasicu? Vytapetujem si nimi kúpeľňu. No, nechajme tieto žarty naozaj, tu sa sem nehodí. Žarty na... Mimochodom, nebol to taký zlý vtip váš. Ako tak... to, že má kúpeľňu. No, tak. Milý Milan, ja by som sa rád dozvedel, ako žijete v súkromí, viete? My vaše herecké úspechy poznáme dokonale. Ale čo v súkromí, ako žijete? No, v súkromí... Žijem skromne, ako všetci herci. Hey. Živím sa doslova korienkami. Hey. Zbieram lesné plody. Pardon, nezbierate náhodou aj podpisy? Mohol by som vám výhodne streliť 200 lasicov. Vážne, medzi nami. Čo, za 12 korun? Alebo za 3 kukurov? Čo? A to je kto? Kukura, to je herec. Nie, toho poznám, ale toho hlá. Je Lasica, no tak to je Lasica. To som ja. Hej? A ja som si celý čas myslel, no nechajme to. To si vybavíte potom v kancelárii tieto obchodné záležitosti. Milý Milan. O to obdivuhodnejšie je pravda, že hráte vo filmoch tých sympatických mladých mužov. Však ja viem, zdanie klame, pravda? No, keby ste mi tak povedali láskavo však, stojí vás to veľa námahy, musíte sa veľmi pretvarovať, keď hráte vo filmoch? Strašne. Strašne, vy by ste neverili, koľko mi to dá námahy, aby som pôsobil sympaticky, usporiadane, nonšalantne počas celej inscenácie alebo filmu. Ako to dokážete? No, pevnou vôľou. Predovšetkým snažím sa stále usmievať. Hej. No. Hovorím zásadne hlbokým hlasom. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja vás milujem. No to snad nie. Nemyslím. Ako príklad. No aj teraz, pretože som pred kamerou, ako ste mi povedali, tak sa snažím pôsobiť, ako som už hovoril, usporiadanie, sympaticky. Šarmantne. Nie je to moja prirodzenosť. Ďaleka nie. Ja sa nemôžem dočkať chvíle, kedy konečne prídem domov, ano. Zatvorím sa doma v obývačke, odhodím pretvárku do kúta a začnem byť tým, akým v skutočnosti naozaj som človek jednoduchý, neokrôchaný. Skrátka chrápuj. No. Chápeš to, ne? Pretože chápem. Pomoc. Keby si to náhodou nechápal, tak by som ti to mohol vysvetliť, chápeš? Som povedal, že chápem, tak čo sa ondieš? Ja, že sa ondiem? Ja sa ondiem, no to povedz to ešte raz, no povedz. No. Nepoviem, čo som sprostý? No počkaj, kto je sprostý, ja? Nie, toto Julo je sprostý. Julo je sprostý, môj kamarát. Tak nechajte ho, to tak nemyslel. Ty si sadni, lebo ti rozbijem papulu, ty. Nie, nie. Kto je sprostý? Nikto nie je sprostý. Všetci sme múdri. A ja? A ty si z nás najmúdrejší. No. Tak vidíš, no. Ja som vedel, že my dvaja sa nakoniec dohodneme. Ty. No vidíte, ale takýto som naozaj len v súkromí. Len v súkromí. Pred kamerou som milý, sympatický, usmievavý. Prejdime, ja... Ďakujem.
Milane, vy ste dostávate veľa listov od svojich ctiteľiek, však? Dostávam dosť. Snažím sa na niektoré také tie jednoduchšie aj odpovedať sám. No, škoda, že ste nejaké nedoniesli sem. Ale čírov náhodou ich mám pri sebe, sme sa dohodli. No, veď som si myslel. Ak dovolíte, tak vám prečítam niekoľko... Prečítajte, ale len úryvky, však, lebo čítať cudzie listy sa nepatrí. Pravda. Mohli by sme sa priateliť a častejšie si písať. Veď keď nič takého lepšieho, tak aspoň priateľstvo. No, prosím. Môj adresu si potom. Môj najobľúbenejší herec. Páčite sa mi pre vašu otvorenosť, prirodzenosť, ale najmä preto, lebo sa mi páčite. Aha. Milý Milan, v zátvorke Ko. Áno, to je zdrobnelina. Ak dovolíš, trochu sa ti opíšem. Som živá. To je dôležité. Som živá, pritom trochu nesmelá, no niekedy nerozvážna, strednej postavy. No, tento list je zaujímavý iba svojim oslovením, lebo takto krásne ma nikto neoslovil ani v tých najintímnejších chvíľach. Milá redakcia. A tento list sa zase dotýka rasovej problematiky. Áno. Naposledy som si kúpila kvôli tebe film a divadlo, kde si uverejnený na titulnej strane. Veľmi som sa tomu potešila, lebo si tam farebný. Milý Milan, prepáč, že ti týkam, ale vykať by som sa ti neodvážila. Teraz dobre počúvajte. Milý a vážený a dobrý herec Milan, takže mám talent. Áno, Kostín. Úvodom môjho listu vás srdečne pozdravujem a prajem vám, aby ste hrali ešte v mnohých filmoch a hrách. Aby si vás diváci mohli vriť do pamäti. Ja som sa pokúšala, ale ešte sa mi to nepodarilo. Mám vás vritého. Je to tak. Mám vás vritého, iba keď vás vidím hrať alebo na fotografii. Ešte asi nemám dobre vyvinutý vrývací talent. Vážený pán Milan, veľmi vás obdivujem. Veľmi ste mi sympatickí. Máte dobré, rýchle pohyby. Ukážte! Ty neveríš? Áno, ja vám verím. Lebo keby si neveril, tak... Ja viem, Julo dostane po papuli. Počúvajte, už dnes sa nie ste taký hamblivý ako kedysi. A mohli by ste nám teraz predviesť, mal by som takú prosbičku, keby ste nám predviedli takú ukážku, ako sa zvyknete zoznamovať so ženou, ako zvyknete nadviazať známosť so ženami. Ja neviem, mohol by som sa o to pokúsiť. No, buďte taký dobrý. Máte tu nejaké dievčatá? No čo, no vary, my nie sme vám dobré? Ešte budeme za drahé peniaze najímať nejaké ženštiny? Veď vy ste herec. Tak sa vžite do toho, že my dvaja sme dve chutné malé žabky. A zbalte nás. No, ale tak to teda... Tak to pôjde ťažko. Toto. Ale prečo? My sme radodajné. Už tak v tom prípade... Dovolíte, slečna? Dovolíte, aby som si prisadol? Nevídali. Prosím, vy ste niečo hovorili? Nemám rada dotieravcov. Dovolte, ja som sa slušne opýtal, či dovolíte, aby som si k vám prisadol. To je všetko. Dôležité je, čo ste si mysleli. Počkajte, odkiaľ viete, na čo som myslel? Všetci herci myslia na to isté. Prepáčte, ale ja vám vôbec nerozumiem. Toto ja vám rozumiem až pri dobre, ale so mnou to nebudete mať ľahké. Ja som vôbec nič také nemal v úmysle, dokonca, no tak, keď sa tak na vás pozerám, to by ma v živote nenapadlo toto. Chrapúň. Čo si to povedala? Nevajte sa, takých môže mať na každý prst 10. Počúvaj, ti takú trestnem, že ti doláme hnáty, chápeš to ty? Nedotýkajte sa ma, ja som šťastne vydatá. No takto, ľutujem toho chudáka, čo si ťa zobral, ty pixla. Už je na meko.
Počúvaj, zmizni odtiaľto, lebo ti dolámem hnáty. Ty jedna obyčajná puberťačka 40-ročná. Pozeráš sa ty niekedy aspoň na monoskop? Dovolíte, slečna? Prosím. Jej, Knáško! No, vidíš ty. A však kto se vás videla v televízore na prvním kanáli? A už ste tu pri mne na druhém kanáli. Kde sa tu berete? Ale tak išiel som okolo, tak som si zaskočil na kávičku. A nechcete ísť na kávičku ke mne? A... Nie, no? Radšej nie. Som ja vám navarím, ale... Ja vám navarím takú, že vás hred prebere. A? Víte, čo tým myslím, ne, Knáško? Nie. Radšej inokedy, fakt, teraz nie. A však sa neondy, Knáško, potýkajme si. Au! Ja som Gizi. Ja som Milan. No, teším, a Pusa, no. A čo sem, od macochy, no, poďme. Ja radšej pôjdem. A kam by si chodil? Ja mám... Teraz, keď sa to tak slúbne medzi nama vyvíja, sadni si. Ale ja mám povinnosti, naozaj. A však a ja, ne, to odpodil. Ale ja mám neodkladné, naozaj. Ale no tak prosím ťa, poď ke mne. No neondy sa, mám novú plotnu. Zašpásujeme si. Poď! No s Bohom. Tak s Bohem, s Bohem. No teda, títo herci, koľko je okolo toho kriku, a keď príde nalámaný chleba, tak pustá do galot.